Vypočul som si rozhovor s bezpečnostným analytikom Milanom Žitným a ak sa potvrdí, čo je len stotina z toho, čo hovorí, tak treba pozatvárať polovicu vlády. Generál Milan Lučanský bol podľa neho surovo zmlátený štyrmi bachármi. Keď išlo o vzájomnú potyčku, Lučanský všetko poprel, lebo sa mu vyhrážali obvinením z útoku na verejného činiteľa. Prizabili človeka, ktorý tu v 90. rokoch vyprášil mafiu. A jeden z najbrutálnejších vrahov Černák sa chechce o svoje cele. Pamätáte si, ako sa Černák chvastal tým, že volí Matoviča? Áno, dnes plnia mafiánovi Černákovi jeho najtajnejšie priania. Strká do väzby policajných generálov na všeobecnú radosť masových vrahov, či dokonca na ich pokyn. Podľa Žitného bola samotná väzba generála Lučanského proti zákonu. Ak sa naozaj ukáže, že to bolo celé postavené len na klebetách obvinených zločincov, tak vyšetrovateľ, dozorujúci prokurátor, aj sudkyňa, ktorá to prikryla, musia byť trestne stíhaní a odsúdení. Inak už právny štát na Slovensku definitívne skončil. Je neuveriteľné počúvať od bezpečnostného analytika, ako sa zahladzujú stopy, ako sa preváža obec Prešova do Ružomberku, čo nedáva absolútny zmysel. Ako sa všetko ututláva, ako systematicky zlyháva štát, ako by to celé organizovala Černáková mafia. Toto si generál Lučanský nezaslúžil. Matovič pritom vypisoval statusy, ako Lučanského rešpektoval. Farizej, keď ho účelovo zatkli, tak oslavoval a nechutne ho ponižoval. Lučanský je ich obeť. To on tu pripustil návrat 50. rokov, ale ani stalinisti svoje obete nenechali umrieť na celé ako Lučanského. Inak je to celé ako cez kopíra, presne ako v temných stalinských časoch, keď sa hľadal vnútorný nepriateľ. Do basy na základe vykonštruovaného obvinenia a nezmyselných klebiet. Tam psychické mučenie, celé roky oddelenie od rodiny, najtvrdší režim, vynútené priznania, dlhoročné tresty väzenia. A do toho hysterická propaganda totalitných médií, ktoré z obvinených rovno robili tých najťažších zločincov. Aj vtedy mali pripravených zúrivých pisálkov. Takto dnes vyzerá spravodlivosť. A samozrejme, zase sa okolo toho motá Lipšic, lebo ten nesmie chýbať pri žiadnej politickej vražde. Ide z toho des. Urválek by sa od týchto kanibalov mohol učiť. Už dnes máme aj prvú obeť novodobých politických katov. Hrdinu, čo zatváral mafiu. Dnes sa karta obrátila. Dnes vláda kradluje hrdinu. Ľudia sa pýtajú, prečo by sa dobrovoľne vracal generál Lučanský z Chorvátska, aby potom páchal na celé samovraždu? Prečo by na celé cvičil, keď chcel o pár dní umrieť? Prečo psychológ v ten deň nezistil žiadne samovražedné sklony? Prečo Lučanský nemohol byť umiestnený v celé v Bratislave či okolí? Prečo práve Prešov? Tak ďaleko od jeho domova. A prečo ho nestrážili ako oko v hlave, keď podľa nich samých bolo treba psychológa? Na žiadnu z týchto otázok ministerka Kolíková vo svojej najtrápnejšej tlačovke v dejinách galaxie neponúkla jedinú odpoveď, len mrmlanie, že rozumie pochybnostia. Tá pani vôbec nič nepochopila. Slovensko sa trasie v základoch a ona si myslí, že to odbaví tým, že spraví hlúpú tlačovku a odstráni úradníka. Milí priatelia, smrť generála Lučanského musí zatriasť týmto štátom.
musia nastúpiť noví bojovníci proti mafii, ktorí sa postavia proti zlu v polícii, v prokuratúre, v justícii a vo vláde. Lebo táto znitá chobotnica je už všade, aká Andri ako zubata. Plne súhlasím s Milanom Žitným, kde to pre Boha žijeme, že ministerka spravodlivosti Kolíková, ktorá nesie priamu politickú zodpovednosť, nadalej ostáva na svojom poste. Ľudia sa pýtajú, či sa stala vražda, alebo či mafia nedonútila generála k vyhrážaním sa k tomu, že si siahol na život, alebo či nebol obeťou teroru a mučenia. Toto všetko sú otázky, ktoré sa naposledy objavovali v ére koncentračných táborov. A Kolíková si veselo sedí na svojej stoličke. A Matovič vypisuje statusiky, nech z toho nerobíme politiku. Odrazu vraj netreba označíky Olfo Mila. Odrazu netreba trička Matovič kryje vrahov. Odrazu máme plne dôverovať Urválkovi a jeho katu. Toto nevyhnie. Zomrel nevinný človek. Zomrel hrdina. A keď sa prevalí celá pravda, vy skončíte veľmi zle.